Čo by si mal robiť, keď ti zrazu niekde utečie pes a proste sa stratil? Sú tam dva dôležité parametre. Prvý parameter je neustále cyklicky volaj svojho psa. Ale pozor na druhý parameter, nemôžeš sa vybrať hľadať psa jedným smerom, lebo pes nejde vždy iba rovno. Hýbe sa rôznorodo. Takže z toho miesta, kde sa stratil, začni robiť slimáka, aby si nechával niekde svoju pachovú stopu a neutiekol psovi preč, lebo keď sa bude vracať, nájde pachovú stopu a môže ísť po nej. A ty máš oveľa väčšiu šancu svojho psa nájsť. Ak sa ti ho však nájsť nepodarí, tak vznikol jeden fantastický portál na Slovensku, ktorý sa volá nestratimsa.sk, kde ľudia môžu pridávať nájdených psov, ale takisto sa cez deň hľadajú majitelia ku tým psíkom, ktorých niekto našiel. Takže nestratimsa.sk, choď tam a pozri sa, keď sa ti stratil pes, či náhodou práve na tomto portáli nenájdeš tohto svojho psíka. A môžeš ten portál aj len podporiť tým, že prezdieľaš toto video, je neziskový a je to vynikajúca iniciatíva, ktorá možno pomôže zachrániť mnoho nešťastných príbehov do šťastného konca.